Ahoj, ahoj, dámy a páni, já vás vítám na mém kanále u Ikarusu. No, prejdeme si jednu misiu, ktorú som dneska hral 8 hodín. A oni sa medzi tým nejak zmenili pravidlá. Predtým, keď ste naťažili exotiku, tak skrátka schádli ste do lode a odleteli z loďou. Teraz urobíte si vývesku, postavíte vývesku a zavoláte transportnú loď, ktorá to z planety vyniesie. Ja som to nevedel, skočil do lode a ono mi to aj písalo, že ale už som akurát odentroval a potom pozerám, že je akože nesplnená misia. Aha. Takže 8 hodín v ťahu, ale tak aspoň viem, čo mám robiť. Takže naša kružnica. A za tých 8 hodín, čo som to skúmal, tak som nazbieral 6 levelov. Takže už som celkom dobre vyskylený. Keď si zoberete tech 3, to napríklad úroveň 4, to ako titanové šipy alebo oštepy, to nič pre mňa, ale to na tento zvyšok mám všetko vyskúmané, už aj klimatizáciu, ohrievač. Takže to budeme mať do našeho domčeku. No a tieto veci, tie kompozitné titanové šipy, to, ako, to sú drahé za položky a sú lukom. Zatiaľ nič. A teraz akurát v tej tretej úrovni začnem tu na tie staviteľské ešte veci otvárať. Už aj pištol mám odomknutý. Či to akurát betónové už mám. Aj tie ne, šikminy. To na, neviem, či keď budem stavať ten barák, že či urobím hliníkovú strechu. Izolácia pred teplotou plus 3 a betónová 15. Izolácia pred teplotou. Odolnosť voči pádu stromu. A toto má akurát odolnosť voči pádu stromu, odolnosť voči plus 50, odolnosť voči vetru. Počkaj to takto. Izolácia pred teplotou. No tak toto má lepšiu izoláciu. Betón. Tak neviem, či ten hliník budem niekde používať. To som tak vyskúmal, ale tak podlahy by z toho mohli byť zaujímavé. Alebo rebríky. No nič. Takže vybavenie, máme toto naše, klasické. Akurát som si musel opraviť sekeru, to chvíľu ešte vydrží. Lebo 10, mal som 335 a musel som opraviť sekeru a či krompáč a nôž. A to som sa tešil. No nič. Takže nová misia. Tak ako som už minule naznačil, že ideme na Payday. Takže Payday. You know, I've got a job for you. If you don't mind who you're working for. And right now, they want exotics. Think you're ready to go hunting for real? You'll need equipment for this one, so check your mission briefing. It's your call. Takže bereme obleček. Tak to ešte. Vybavenie, nie, workshop. Je si kosáku. Ten kosák ako až tak sa nezatupí a fakt ako zbierať s kosákom plus 125 výnos zo sklizne. No, jasne. Takže s tou kutratím. OK. Ovšte určite nie. Ako ešte uvažoval som nad tými šipmi, ale no a to na potom ja si ešte vyskúmam tieto troška lepšie nože, náradia. Hlavne ten krumpáč a sekeru. Lebo toto je strašne to vytlačené. Ten luk napríklad, čo tu na mám, tak ako ten drží. Ten ako vystrelil som z neho asi 200-300 šipov a držal. Takže tak. Misia Olympus
Či Olymp. Kde som? Tu som. Vodopád, tu na. Výplata. Unio acts like they're invincible, but they need a hand on the surface. And right now, they want exotics. Think you're ready to go hunting for real? You'll need equipment for this one, so check your mission briefing. It's your call. Strom mi prechádza cez kabínu. Nemohol pristať na nejaké čistinke. Unio only care about one thing. Power. But at least they're consistent. Especially where exotics are involved. Don't know if it's researchers or some damn bot telling them there's exotics in the region. But either way, you're the one that's got to track them down. So find a spot, set a radar up, and go from there. Extractor will come in handy too, if you manage to find something. Good luck out there. No, takže zatiaľ nemám extraktor, ktorý si môžem kúpiť vo workshope. Takže... Poberieme všetko. No ja som mal naťažené exotiku, skúšal som to dávať sem, nešlo to, no tak som normálne sadol do rakety, vrátiť sa na stanicu. A tu na odesenie výťažnej exotiky sa nyní provádí prostredníctvom orbitálneho výmenníka rozhraní. To je možné výber. No a to je, prosím, technologický strom. Počkaj, to bola taká, nie, to bola dvojka. Aha. No a rozhraní pro orbitálny výmenný systém. Čiže musím nazbierať minimálne jeden level, to mám za chvíľu. No ale poďme rýchlo na to. Takže toto. Krompáč, sekera, nožík, luk, srp. A ešte anglickú klavesnicu. No, prosím. Tak, 600 myslím si, že by mohol stačiť. Jeden strom dole. Hej. Trocha kameňa. Začal prerob. Výroba. Ježiš, stovka, to je tisícka. Tak, vyrobíme pár šípov. Probrať ohnisko. Oblečenie 70. Oblečenie. Ops.
Tak, nic sa obličíme. Pochodeň. Pár obvezov. A je to. Ale sme obličení. Vrem, s tým ako sa pomne na začiatok to. No a... No, pristali sme tu. Výnimočne nižšie. Lebo... Tuším, tu na som predtým pristal. To sú hneď dve jaskyne proti sebe. Tu na je tretia, takže do tej jaskyne asi idem teraz. OK. A tu na bola tiež jaskyne. Čiže tu na 4 jaskyne som vybieril. Tak som rád, že tu na... Kde si tam. No tam sa utaboríme a začneme tam, spravíme si tam takú dočasnú bejsku. Vynatiahni. Čo bolo? Ja som ho 4 krát trafil, nič. No aj tu na tieto maliny. Tak zbierať tým srp pomáha. 14 malín som zobral. To je potom, keď som ochočil zvieratka, tak som tak poprebehol po lese a mal som 200 malín. Tak, dobré ráno, dámy a páni. No, sme tu v jaskyni. No, naprosto som mal kamennú pec, tu na, potom som spravil betónovú pec, tu na máme ten komposter na biopalivo. Už tu mám prichystané 2 extraktory a 3 paliva. Asi to bude málo. Potom vyskúmal som si tu na túto piecku, lebo som si myslel, že tu na by sa mi to nechytilo od toho ohňa. Iba, že tu na sa varia iné maškrty. Ja som nazbieral kukuricu, no len už sa mi to pokazilo. Tak som mal s vodou, že kukuričnú polievku. Mňam, mňam. A dajú sa tu na všetké také, napríklad tu na, kde to bolo, s rybami, toto. Že sojové boby, syrová ryba a živočišný tuk. A živočišný tuk urobíte na tom kuchynskom stole, ale... No a keďže som potreboval ohnisko, tak som to normálne navrch položil ohník, takže taký, taká kombinácia. No to nám mám na látky, čiže to nám už mám prichystané sedlo. Lebo chcel by som ochočiť, len teraz som tu na hodinu pobehoval, alebo celý deň, ako celý herný deň som pobehoval, našiel som toho vtáka, toho pštrosa. To na základný stôl, dva hmoždíre, lebo v jednom som robil len strelivo a v druhom som robil tú epoxid. Takže tu na toto náková. No a tu na vzadu, lebo tu na očiaľ to stále vybiehajú, tak tu na som mal také odporné stôl na kamenné a s betonárku. Miešačku. Dobre, no a vonku slnko už vyšlo. Počkaj tak. Vonku, aha, tu nám mám taký pekný prístrešok prichystaný pre nášho vtáka. Dokonca som to nás spravil takto opevnenie, aby sa k nemu vlci nedostali, keď ho budem ochočovať. No ale, vrajem, nič som nenašiel, no. Takže ideme skúsiť skenovanie. Kde nás to pošle. To je asi rôznejšie bolo. Tu na len ešte tma. Myslím si, čiatka budú chodiť. Ja sa normálne tu napostavím. Za tým očom som si robil tu na kocku. Ja len... Ja ho nedám tak vysoko. Ja chcem, aby bola napríklad nejakých 20 čísel nad zemou.
Ja už viem, ako to obabrem. Stĺp. Ja som nikdy mal stĺp. Ješ krči. Takto stále otravný. A to len kúsok tu navyšiel. Predtým, keď som to hral, tak bol len jeden. To na tom úpatí, tohto kopca. A teraz tu nám vybiehajú dvaja, traja. No to je des a hruza. Počkať, drevo. Nemám drevo, ani motúzy. Nie, motúzy mám, tak drevo si zoberiem nejaké. A tu na toto jednu istú zoberiem. On to bude starý bez toho. Takže... Deploy, ale s tým, že... Kolmo. Tak. A tu na k tomuto teraz... Vlastne môžeš. Gečko. Ja si dám takto, aby som... Lebo zozadu určite nepojdu. No a to najpekne display, ready to scan. Natankujeme. A aktivujeme. Ešte. Tak. Kto by mal záujem zmocnúť si na našom radare? Nič. Kelu. Niekto ďalší? Kelu. Vždycky ako... Zle odhadnem, keď som prikrčí. Lebo oni beží, zastaví, zavrčí a potom sa rozbehne. No. Scan complete. Mapa. Takže týmto smerom. Dobre. A ja vlastne teraz musím týmto smerom postupovať. Zase rozložím radar, zase skenujem. Čiže keď si zoberiem toto je polomer, takže niekde to na by som teraz skenoval. Takže toto si zoberiem, to je celkom dobrá ona. Takto. Na ekladivko. Takže toto hlavne zobrať. A dúfam, že po ceste stretneme nejakého toho ptáka, alebo chcel by som si ho ochočiť. A tu narozoberiem týchto vlčíkov. Aby som mal na šípy. Keď náhodou dojde munícia. No, to je celkom pekná rovinka. Dobre. Áno. Takže... No, zase to chce. Kto? Dúfam, že nepríde medveď. Ten by asi na to vyskočil. Takže tak. Odzadu asi nepôjdu.
Gčko. Tak. Tam je nejaký vlk. Sa tam zaklisne akorát za kameňom. Mám takmi rozkenované. Teraz zrazu pozaskali vybeni 10 vlkov. Hej. Zblížime sa. Dobre, vzduch čistý. Tak, oprav to. Jeden zasadom dal. No, pochutnej si na kamošoch. Dobre. Takže... Rýchlo preč. Jazero Kiki Kaka. Či týmto smerom ako sa dívam, tak troška tam. Že ja by som to dal niekde tu na. Dobre. Pome. No, takže už sme niekde približne tam ako som chcel. Týmto smerom to ukazuje. No tak skúsme. Teoreticky by som tu mohol na tej skale stať. Vyzerá, že je v pohode. Takže nemusíme stavať ani základ. No, som si mohol radšej na nejakú rovinku vystupnúť. Ešte pro konica.
Dobre. Čo nám hovorí mapa? Ešte ďalej. Tak, ideme dál. Keď máme taký pekný deň, už ani tých vlkov nie je zbierať. No. Takže tu na nejak... na tých kameňoch. A to bude ideálne. Môže prísť buď zprava, alebo zľava. Najprv na ne vyskočí a potom preskočí celý. Tak. Natankovať. Aktivovať. Dúfam, že pôjdu z hora, lebo z dola mi akorát zavadza. I tie skaly. Zhodil. Co mu ako podarilo? Či odtiaľ chodí? Čo? Svet. Našli sme to. Než pri tom jazierku. Super. Nie. Tak. Zober. Nejme sa na to mrknúť. Kde to je? A tu je to. Paráda. Takže... to sa rozložíme. A... Polizuje. Druhú stranu. Ani tak. Tak strech, no. Strechu, strechu, rýchlo. Na dvere.
Dvere. Takže posteľ a ohník. Dvere sa otvárajú. My sme, ty broďo, pekné kusiško. Ešte 440. No takže teraz musím sa vrátiť tam do základne, zobrať ten ťažič, prísť sem, založiť ho, vrátiť sa. Ja si zoberme aj na tú biomasu a sprenesím to sem a tu si budem vyrábať. Jo. Keď som mal toho pštrosa, tak už lietam. Čo tu vyhadžeme? Toto rozoberám už. Až 9 dreva. Vlastne, že tú vývesku si musím spraviť. Yes, aspoň bizon. Pod za mnou. Tu som. Chučíme si bizonika, že sme na šipštrose. Poď. Poď. Haló. Tyže vlazeš? No tu poď. On je cez stenu. To je vúl, sem poď. On sa zabije. Sem poď.
Prhul. Konečne mám malého bizona, rovno na osne nabehne. To nie je možné. Aspoň ho vypuchám. Už sme tu. Takže... Pečka. No až 3 som tu mohol dať. Takže... Takto. Jej, tu nám musíš dať. Nejaké palivo nemám. Nemám. Aspoň nejaký strom tu nás zotnem. A zase zpátky hore. Pre druhý. No. Pre ten... A vyrábať tretí už sa mi naozaj nechce. Teží, teží. Super.
No, takže máme všetko vyťažené. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 202. To už to môžem nechať. A teraz privoláme. A už vidím. Nevidím. Kde pristala? Aha. Veď označ to tu. Že hra si za mňa robí dobrý deň. Nič to nepristálo. Niečo skúsim. No pristál fakt. Čo má byť toto za podvod? No tak skúsim to resetnúť. No. Tak. Píše, že... Tu je! A potom tu nebola, či bola? Well, friend, you done down there? Sure looks like it from here. Yanaya's gonna like this. A lot. There are worse friends to have, I guess. Vesto 2 exotiky, jupi! Super. A sme doma.
No je ticho. Dobre, čo všetko je naše? Ja tu nemám toto a srb. Počkaj, srb bol tu, sekera, krumpáč, nožík, luk, 5 vecí a 2 pridavky. Dobre. Keď to ešte do PC hodím, čo tam hodím? Nemám tam čo hodiť. Nemám nič, čo horí. Nie si drví? Prísť mi normálne na dvor? Ja nemám nič, čo horí. Keďže to by mohlo byť drevo. Ideme k našej rakete. A teraz stretnem Štrosa s mladým. Tak, poďme domov. Dúfam, že som tu nič nezabudol. Tak mám 7 hodín. No, pozrime sa na účet. Ale prečo mi to prehodilo zase na späček? Vlastne po finančnej stránke to je jedna. No najprv by som si mal poopravovať veci. No. Je to sekra už. Luk zatiaľ drží. No a tu na exotiku šetríme 300, 700, 800. Čiže radar, to je. Na nevyskúma, kde nemôžem. No a tak ako som hral, je ten krompač som nemusel. Krompač v prvom rade. Výnos ťažby, spotreba vydrža, výnos ťažby. Pustrice opotrebujem krompáču, to nie? A už by som si našetril na ten luk poriaden? Co?
1500 za 250 exotiky, no. Plus 25 poškodenia, to už... A toto je jednorazovo, či? Hodím prídel a zoberiem si to spátky. Aj keby to bolo len... Nie, šetríme na vrták. Dobre, dámy pani, takže máme za sebou ďalšiu misiu. Aha. Za 5. To sa neoplatí tam ísť. Výstrel, výcvik. To už máme. Za 200 stavba. No asi nazbieram si tu na... A to je tiež nejaká exotika. Hlubuká žila, extrakce. Či asi sa pustíme do tohto. Dá sa tu na... A tu na zarobíme exotiku. Ešte exotika. Je tu na... A ďalej vidíme, no. Odemknúť. Extrakcia. No, uvidíme, no. Čiže akože len na týchto dvoch sa zarába exotika. OK, dajme pani, takže ja sa vás teším na budúce. Majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania. Ahojte.